Zasnežené končiare, údolia, úbočia poskytujú prekrásny pohľad nielen milovníkom prírody, ale aj, a to v neposlednom rade, zimné radovánky deťom i tým starším. Tohtoročná zima zahalila svojim snežným rúchom celú prírodu skôr, ako sme si v posledných rokoch zvykli. Najväčšiu radosť z čerstvo napadaného snehu majú však lyžiari, ktorí, aby nezameškali ani jedinú voľnú chvíľu, vyrukovali na zjazdovky a slalomové trate, aby vyskúšali svoje lyže i lyžiarske skúsenosti nadobudnuté v lani alebo predtým. Čulo je po tieto dni najmä v okolí nízkych Tatier na Ďumbieri na lyžiarskom vleku. Málo komu sa chce šliapať taký kus do kopca, veď stačí sa iba zachytiť na lano a vlek ho vyvezie až na začiatok zjazdovej trate. Tým menej odvážnym stačí iba niekoľko metrov na kopec a odtiaľ sa spúšťajú dole do údolia. Veselý džavot i smiech sa ozýva pod Ďumbierom takmer po celý deň. Tohtoročná zima dopriala našim lyžiarom prežiť vianočné sviatky tak, ako možno ani sami nečakali.